Príjemný dobrý večer všetkým prajeme priamo odtiaľto z Jakutska, z nášho domu. Včera sme, tak ako aj vy, začali adventné obdobie. No a z tej príležitosti dievčatá dobrovoľníčky pripravili takýto adventný veniec, ktorý máme u nás v dome. Ďalší adventný veniec sa nachádza v kostole, kde teda advent chceme prežívať tak spolu s veriacimi. A chceme sa tak spolu s vami podeliť o to, ako sme sa pripravovali spolu s našimi farníkmi, s deťmi, s mládežou na prípravu, ako prežiť tento čas očakávania na sviatky narodenia Božieho Syna. Deti si ešte pred týždňom pripravili niektoré také konkrétne úlohy a si vyrobili taký podobný adventný kalendár. Zdá sa, že pre mnohých to bolo tak prvýkrát v živote, kedy takéto niečo priniesli domov. Rodičia na to reagovali tak veľmi pekne. Keď sme sa ich pýtali na to, že aké by mohli byť také úlohy pre deti, no tak také tie klasické, ako aj na Slovensku, pomôcť poumývať riad, upratať zo stola, alebo si upraviť svoju posteľ. Ale takisto niektoré dni tie dobré skutky, alebo také tie úlohy vymysleli aj pre rodičov. Sami rodičia teda tvrdia, že nepozerať každý deň do telefónu, alebo sa trošku viacej venovať deťom. Takže toto môže byť taký dosť veľký problém a také dosť veľké zadanie. Tak aj k tomuto vás chceme pri tejto modlitbe pozvať, aby ste spolu s nami za tieto naše úmysly sa modlili, aby tento čas očakávania narodenia Pána Ježiša bol takým požehnaným nielen teda pre vás na Slovensku, ale aj pre nás tu, na ktorí žijeme v jakutskej misii, aj pre mnohých ľudí, ktorí možno že ešte tak nie úplne vedome očakávajú narodenie Pána Ježiša. Takisto vás chceme pozvať modliť sa spolu s nami aj za deti, ktoré budú pokrstené. Začali sme niekoľko stretnutí s rodičmi, ktorí chcú dať pokrstiť deti. Krst by mal byť v nedeľu Svätej rodiny 27. decembra. Podarilo sa niekoľkokrát sa stretnúť a ešte teda máme v pláne stretnúť sa s nimi. Je to taká dobrá príležitosť aj spoznať týchto rodičov, predovšetkým maminy, ale aj krstných rodičov. Sú to príležitosti rozprávať sa o viere, o modlitbe, počúvať aj ich životné príbehy, ako sami stretajú Boha v takých úplne jednoduchých veciach. Takže toto je tiež jedna vec, o ktorú vás chceme poprosiť sprevádzať modlitbou aj túto prípravu na krst týchto malých detí, ale teda prípravu rodičov, aj krstných rodičov. Takisto nás čaká jedna cesta aj s otcom Pavlom Michalkom. Sa chystáme vo štvrtok odcestovať do Irkutska, kde sa uskutoční stretnutie kňazov s otcom biskupom, ale teda je to stretnutie kňazov, katolíckych kňazov z celého Ruska a takisto to bude spojené s Mariánskym kongresom, kde sa na ňom zúčastnia spolu s nami aj niektorí veriaci, teda budú z Aldanu dve ženy, ktoré tiež tam sa potom k nám pridajú. Tak chceme poprosiť aj o modlitbu za túto udalosť, za toto stretnutie, aby to bolo také povzbudenie, teda také požehnané stretnutie, aj vzájomné povzbudenie, kde sa teda stretne aj veľa kňazov, aj s veriacimi. Nech je to taký dobrý štart a také posilnenie našej mariánskej úcty. Ty vravel, že aj naše deti sa tam nejako zúčastnia. Presne tak, na Vaskresnej škole sa podarilo dobrovoľníčke Lucii spolu s deťmi nakresliť obrázok na tému Ja a Panna Mária. Takže niekoľko obrázkov, teda všetky tam berieme, pretože otec biskup vyhlásil takú súťaž, alebo teda pozval nás, aby sme vyzvali deti, aby nakreslili niečo na túto tému a teda tam potom by mali všetci priniesť tieto obrázky detí. Možno teda niečo aj vyhrajú. Myslím, že veľmi pekne sa do toho zapojili. Takže môžeme myslieť aj na tieto deti, aby aj v nich tak rástla mariánska úcta.
Tak všetky tieto úmysly môžeme teraz tak spoločne predniesť do modlitby desiatka svätého Ruženca radostného, desiatka očakávania, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Ráduj sa, Maria, blagodati polná, Господь s тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою, благословенна ты между женами и благословен плод чрева Твоего, Иисус. Svätá Maria, Mater Božia, molí za nás griešných, nyní v čas smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky, i na veky vekov. Amen. O môj Ježiš, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tak vám aj takýmto spôsobom chceme poďakovať prostredníctvom tohto videa za túto vašu spoločnú modlitbu a za to, že máte účasť na tejto našej misii v Jakuti. S týmto súvisí trošku aj súťažná otázka, ktorá nás čaká tento mesiac. Možno ste niektorí postrehli alebo ste sa dozvedeli, že sa nášmu misijnému oddeleniu na Slovensku podarilo vydať taký veľmi pekný misijný kalendár na rok 2016. V tomto kalendári sa nachádzajú fotografie, nachádzajú sa tam svedectvá tých, ktorí máme účasť na živote tejto misii v Jakutii. Súťažná otázka teda znie, koľko nekňazov vydalo svedectvo alebo napísalo svedectvo do tohto misijného kalendára. Ak by ste sa nemali možnosť k tomuto misijnému kalendáru dopracovať, tak spokojne môžete napísať to, aby vám ho bezplatne poslali naši spolubratia z misijného oddelenia. Adresa je misijné oddelenie Miletičová 7 821 08 Bratislava a takýmto spôsobom sa veľmi ľahko môžete dopracovať aj k odpovedi na súťažnú otázku, koľko nekňazov, čiže laikov, dobrovoľníkov, ktorí nám tu pomáhajú, vydalo svedectvo v misijnom kalendári na rok 2016. Želáme vám požehnané prežitie adventu, aby to bolo naozaj také radostné obdobie, kedy v štedrosti, v milosrdenstve a v počúvaní budeme objavovať tvár našeho Pána Boha, tak ako nám ju ukázal v Ježišovi Kristovi.
Teraz by sme sa s vami rozlúčili spoločným požehnaním. Pán s vami, s duchom tvojim, nech vás aj všetkých vašich drahých na príhovor Panny Márie Pomocnice žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. amen. Amen. Paká.